Takže sme na predstavení LG V30, naozaj sme sa sem dostali. Je štvrtok ráno, okolo 10. hodiny bola hodinu prednáška, no a máme tu V30 ako ďalšiu vlajkovú loď s dvomi fotoaparátmi v zadnej časti a s funkciami, ktoré sú zamerané na tvorbu videa, fotografovanie, zvuk, krásny dizajn, odolnosť s vojenskými štandardami, spoluprácou s Googlom, spoluprácou s filmovými štúdiami, verziou plus a štandardnou. Roman, ty si sledoval toto predstavenie veľmi podrobne, urobil si minútu po minúte, tak keby si mohol povedať, aké sú tvoje poznatky. Je toto ďalšia vlajková loď, ktorá porazí tie najlepšie veci, ktoré sú aktuálne na trhu? Uvidíme, LG vyrába kvalitné telefóny, čo sme videli aj v prípade G6, ale tie predaje neboli úplne podľa očakávaní. V30 sa drží zaužívaného štandardu alebo nejakého dizajnu, ktorý predstavila práve tá G6, čiže tu Full Vision Display s pomerom stran 2:1, akurát je väčší. Má teraz uhlopriečku 6 palcov, ale mne osobne sa veľmi pohodlne drží v ruke, čo je dané práve vďaka tomu, že má veľmi tenké rámiky. Ako bolo spomínané počas tlačovej konferencii, LG tento telefón prezentuje, že je to nástroj pre ľudí, ktorí chcú tvoriť obsahy alebo ktorí chcú premieňať, to bola taká krásna myšlienka na záver konferencie, že ktorí chcú premieňať spomienky na videá a videá na spomienky. Takže hlavne teda, čo je dôležité, sú rôzne tie pokročilé videofunkcie a fotografické funkcie, čo je okrem iného dané aj tým, že tento duálny fotoaparát má svetelnosť f1.6, ale má šošovky má zo skla. To LG strašne prezentovalo, že to je veľká vec, pretože konkurencia má z plastu a oni majú zo skla a voľakými pokročilými technikami to dokázali spraviť. Áno, je to telefón pre ľudí, ktorí chcú tvoriť obsah. No a ešte keď si pozriete zadnú stranu, tak tam uvidíte logo Bang & Olufsen. To znamená zvuk. Je v tomto prípade s touto, dá sa povedať, veľmi známou značkou. A takisto aj slúchadlá, ktoré prichádzajú v balení, sú prémiové, Bang & Olufsen. Treba to počuť. Videli sme, že teda je to orientované na zvuk aj so špeciálnymi podporami, s možnosťou presetov, nastavení, ekvalizérov a podobne. Je tam aj ten 32-bitový Quad DAC prevodník, ale otázkou ostáva, že či LG robí znovu taký ofajč, ako spravili s G6, že urobili rôzne verzie pre rôzne regióny a do Európy sa dostala najchudobnejšia verzia, alebo teda, že či budú všetky V30-ky si rovné po celom svete. Ešte taká parametrická informácia, má to v sebe Snapdragon 835, ktorý bol optimalizovaný a vďaka tomu umožňuje nahrávať HDR video. Má 4 GB RAM a v základnej verzii, ktorú má Ondrej, je to 64 GB uložisko. Ja mám vo verzii plus verziu, ktorá má 128 GB uložisko. A batéria je 3300 mAh s podporou rýchleho nabíjania aj bezdrôtovo. Čiže je tu kopu technológií a ten telefón je 150 gramov, 156 gramov, nejakých 7 mm. Čiže vyzerá to veľmi dobre na prvý pohľad. Uvidíme, ako sa tomu bude dariť aj v reálnom predaji a aký dojem na nás spraví počas reálneho testovania, pretože máme ho teraz 5 minút v ruke a vieme iba to, čo nám povedal výrobca, čiže nemôžeme to nejakým spôsobom obohatiť o naše poznatky, pretože je tu plnka. No a takisto odolnosť voči vode a prachu IP68, takže malo by to naozaj niečo vydržať. Údajne teda, aj keď to spadne na zem, tak to on to teda povedal prezentujúci, že to nespôsobí katastrofické poškodenie displeju. No uvidíme, lebo každý telefón raz spadne. Cenu nevieme, cenu nepovedali. To je zaujímavé. Hovorili napríklad o spolupráci s Google Assistant, ale nášho trhu zatiaľ sa to nejako divoko netýka, ale majú teda spoluprácu a takisto aj ty si to hovoril, teda, že niektoré telefóny, ktoré nemajú OLED displej, tak nemôžu podporovať Daydream. Tunak bol aj zástupca spoločnosti Google, hovoril o tom, že Daydream je podporovaný, je to OLED Full Vision displej, takže 6 palec, takže v tomto prípade bude sa dať využiť okuliare pre virtuálnu realitu. Asi všetko, no. No tak vidíte, zhrnuli sme hodinovú prezentáciu do pár minút. Tak toto má vyzerať. LG V30 predstavená tu na výstave IFA v Berlíne, hoteli Maritim.